Chcel by som vás poprosiť teraz a dať vám tento priestor tu na, aby ste sa mohli s nami podeliť a aby ste mohli tak týmto spôsobom osláviť Pána Ježiša Krista. Takže kto bude prvý odvážlivec, ktorý príde tu na hore a ktorý začne so svedectvom, svojim svedectvom to, čo Pán Boh urobil v jeho živote? Ahojte. Super, že tleskáte. Budem mať väčšiu traumu. Ďakujem všetkým. No tak, asi vidíte, že slovenčinu mám trošku dobre, trošku nie. Ale aby ste vedeli, skade ja nachádzam. Najprv sa volám Reza, to asi každý viete. Kto nevie, nedostane obed ani večeru. To je dobre. Ale už viete, super. A... Takže, ja som z Iránu, a aby ste mali informácie, tak ja som prišiel z Iránu pešo na Slovensku. A to doslovo. Ale boli aj autobus, teda autobus, nie mikrobus, bol aj loď, bol aj kamión. A tak vám poviem, ako to teda bolo. Tým, že v Iráne je to islamský štát, tak po dlhšom čase, keď v Iráne u nás v rodinnom dome našli Bibliu, tak bolo pre naša rodina znamenalo smrť, hej. Mohli by nás zabiť podľa zákona. Tak taký mladý som bol, hej. Nie, že teraz nie som, hej. Stále som. A museli sme odísť jednoducho pamätám, možno to 24 hodín museli sme opúšťať Irán. A bolo veľmi kruté cesta. Najhoršie, čo pamätám, tak nemá nič, že by som povedal niečo lepšie, by som z toho cestu povedal, same najhoršie, same zlé a same kruté čas. Trvalo rok a 8 mesiac. A viete, ako ja som nebol veriaci, keď som bol v Iráne, len som počúval otca, lebo dosť do mňa húčal, hej, že Pán Ježiš, Pán Ježiš. Tak som vždy kýval, že dobre, ďakujem, hej, že aby proste viac nemusel mi to hovoriť. A jak sa stalo toto, tak som vedel, že musím opúšťať Irán, lebo to je už život, hej, som bol mladý, tak chcel som prosto žiť, tak som opúšťal s rodinou. A jak sme cestovali, tak pod prestávou cestovania som mal pocit, že bude letadlo, tak kde ideme Havaj a bude fajn. A milujem Slovensku a to je pre mňa Havaj, naozaj, rešpekt Slovensku. A cesta bola takáto, že ešte prvý čas cestovania som vedel niečo dorozumieť, lebo boli Turci a niečo sme rozumeli, ale druhý čas, keď sme boli už na území Ukrajinu, to už nič sme nerozumeli. A bolo krutejšie preto, lebo vy ste nemali žiadny doklad, hej. Tak vám hovorím jednoducho, keď vy vidíte Čínana, Korejčana, Vietnamčana, pre vás aj pre mňa všetky sú Čínania, tak takisto my, tí, čo sme z Ázie, z tých arabských krajín, z Iránu, z Bangladešu, z Indie, všetci sme rovnakú, hej, a to sú zahraniční nejaký tmavejší, hej, alebo tak, jak sa povedať, neviem, ale že
prosto sa nedá rozoznať, že z ktorý krajina to je, bez doklady. Tak preto pre tých mafiánov bolo jednoduše vás kedykoľvek zabiť a zničiť. Hej, buď ste poslúchali, alebo ste boli mŕtvi. A cesto, ktorý oni vybrali, vždy boli taký najhoršie cesty a väčšinou 80% v tom ceste určite ste videli mŕtvoli po ceste, takže pre vás ostalo len utekať a proste ísť ďalej. Skrátim to, ako došlo k tomu, že som sa overil pánu Ježišovi. Jak sa boli na Ukrajine, tak prišiel kamión, veľký kamión, ktorý v prednom časti, kde sedí šofer, hej, za šoférom teda, taký veľkosť, presne, to som rád, prvýkrát stojím na takom pódiu, je to presne taký veľkosť, hej, s tým, že je to výška asi 2 metre, a ono, 150 cudzincov oni stlačili do trojposchodovú, čo ja viem, tak čo vytvárali, a jeden schod, ktorý oni robili, asi mal takú výšku presne, ako je to tá doska. A to takto, že vy ste zozadu vstúpili, išli si úplne dozadu a vždy vybrali mladí ako prvý. Tak som bol nadšený, že idem ako prvý, ale som nevedel, čo ma čaká. Tak som vybiehol, išiel som ako prvý, po schodí ste išli dole a potom nakladali dosky. Hej. Nad vami boli dosky a potom ďalšia skupina a potom ďalšia. A v tom prvom poschodí, keď predstavíte toto priestor, kamien je možno trošku väčšie. Hej. 50 ľudí sme boli vedľa seba a neviete, ako čo vás čaká, tak v jakú polohu sedíte? V tom polohu sedíte 48 alebo možno viac dní. Lebo tam sa nedá hýbať. A sesta začalo, bolo kruté to, že naše spolu jasovia boli Indovia a oni tým, že smutili v tom kamione, tak aj takým štýlom sa modlia, že oni jedia cibulu a mažu takým olejom, takže v tom krutom ešte oni niečo také vystrali a naozaj mesto nebolo, oni tam museli hýbať, neviem čo všetko. A viete, všetci, teda pravdepodobne tí, čo teraz máte skúšky, tak viete, a tí, ktorí ste mávali skúšky, tak viete, že prvá vec v strese, čo na vás tlačí, je vecko, buď veľká alebo malá, to je jedno. A v tom kamióne tí, čo boli úplne hore, boli najstarší a potom stredná generácia a potom my, mladí. Takže hore ako všetko to spotrebu, ktorý oni spravili, tak skončilo na vás. Lebo ste boli úplne dole. A pre mňa bolo pre mňa šokujúce, že nevedel som ku otcovi rozprávať, otec bol na tretom toho poschodí ako nad nami. A bolo pre mňa šokujúce a vždy som vnútro som povedal, že Ježiš, dobre ma počuješ, kvôli tebe tu som, kvôli tebe tu trápim. A viem, že zomrem, tu už nevydržím, lebo sme strašne dlho cestovali, nikto vám vodu a pitie nedáva. A som povedal, že zomrem a určite sa spolu stretneme. A ty všetko toto očakávam, že mi vysvetlíš. A som zavrel oči, že zomrem. A že to bude koniec môjho života takým blbým štýlom. A som zavrel oči a v tom som mal pocit, že niekto mi dával vodu. A vtedy som mohol zažiť živého Ježiša, že o mňa staral v tej situácii. A ale tu sesta samozrejme pokračoval a prežil som. A tie krutosti neskončili, hej, tak hneď v tom momente
nezmenil môj život. Pokračoval to cesto tak, že potom prv sme utekali z Iránu, potom sme utekali z Ukrajinu, lebo proste je to taká dohoda, že Ukrajina vás môže deportovať. Tak jak sme boli na takom kopci, ako v tých filmoch, mal som rodičov so sebou, oni sú starší. Otec má teraz 67 a mamka 65 rokov. A v tom ceste mamka mi hovorí, že nechajte ma, ja tu zomrem a vy pokračujte, aby ste vy prežili. To sú momenty, ktoré som zažil a boli pre mňa najhoršie. A skrátka, potom, jak sme odišli z Ukrajinu, sme mali cestu, že chceme ísť do Rakúsku. A my sme prišli na Slovensku. A lebo takto, podľa zákona, keď ste boli 150 km za hranicou Ukrajinsku, nemohli vás deportovať naspäť do Ukrajinu. Tak sme od ukrajinskej hranice sme boli až zakde pri Michalovciach. A tým, že mamka bola chorá a nevládala, tak sme zastavili policajtov, hej. Lebo často sa to nestane po tých skúsenosti, čo sme mali z Ukrajiny, tak sme nechceli vôbec zastaviť. Ale jak sme zastavili policajtov, tak oni čudili, že asi oni už sa zbláznili. Že väčšinou súzinci to nerobia, že zastavia policajtov, väčšinou sa vyhýbu tomu. A nehovorím to preto, že som na Slovensku, ale hovorím preto, lebo keď sa to nevolá to, že Pán Boh o vás stará, tak ako sa to môže volať? Keď sa pýtajte cudzincov, takým ako prišli ako ja, keď nás chytili ten policajt 2002, áno, 2002, 2002 rokov, keď nás chytili, mamka odpadla a sa boli u lekára a vtedy ten policajt dával skoro okolo 500 korún, keď pamätáte ešte koruny. A to bol veľký peniaz. A policajt, ten veliteľ dovolil, aby sme tam sprchovali. To bol sobota. A nedeľu nám donesol guláš s chlebíkom. Prvýkrát som ochutnal guláš. Nebo ho žehná. A jedna vec, ktorú chcem vás pozbudiť, je to, že vážite ten čas, to, že Pán Ježiš nám daroval tú možnosť, že môžeme mať takýto čas, môžeme byť spolu a môžeme chváliť Boha, môžeme byť s ním, je to obrovský dar, ktorý v iných krajiny ľudia, ktorí chcú byť s ním, nemajú, lebo niektorí im to obmedzia. Takže aby sme to vážili, lebo to je obrovský dar od Pána Ježiša pre nás všetky. A sme vybraní jeho ľud. To je všetko. Ďakujeme, Reza, veľmi. To vzácne svedectvo. A chcem pozvať vás ďalších, aby ste prišli a tiež sa, tak ako Reza, podelili s nami s tým, čo Pán Boh má, čo Pán Boh urobil vo vašom živote a ako vás doviedol do vzťahu s ním. Takže kto bude ďalší? Dobrý večer. Pán Boh má dokonalý prehľad o tvojich túžbách. Ak mu chceš slúžiť, ja som o tomto Campfeste vedel veľa. V 2007 som bol naposledy v Tatranskej Lomnici.
potom ma povinnosti pozdržali v Žiline. A bratia ako Miloš Paštrnák a ďalší o mne vedeli a volali ma sem. Ale nebol ten správny čas. V máji tohoto roku som dokončil určité veci v Žiline, lebo ja som človek, ktorý rád niečo dokončí a potom chcem niečo začať nové. Myslím si, že aj Pán Boh je Bohom poriadku a nerobí chaos a musí sa to v živote človeka nejakým spôsobom prejaviť. A keď som to, čo som mal dokončiť v Žiline, spravil, bol som na dôchodku, cítil som, že chcem niečo robiť. V Žiline a v Tierchove je spústa nových hotelov, penzionov a zúfalo potrebujú kuchárov. Ale ja som vedel, že to nie je tá cesta. Ja som chcel, aby tá práca, ktorá je v kuchyni ťažká a drina, aby mala aj zmysel. A tak som sa modlil a som bol, Pane Bože, chcel by som zase nejakú etapu života slúžiť Tebe a nech to má nejaký zmysel. A nemal som v tom jasno. A to som nevedel, že tu v Kráľovej Lehote, tu na ranči sa zase modlili, Pane Bože, pošli nám kuchára. A ono to úžasné, ako Pán Boh tieto veci dáva dokopy a dohromady. A tak v polovice júna brat Miloš Ferenc mi zavolal, pamätáš si nás ešte? Ja hovorím, samozrejme. Mal by som k tebe nejakú prosbu. A mne v tom momente začalo svítať. A hovorím, Miloš, čokoľvek sa ma opýtaš, už vopred ti hovorím áno. Keď som prišiel sem, tak som bol svedkom toho, ako sa modlitby bratov a sestier tu na ranči. A moja túžba ísť niekam pracovať, ale nie do biznisu, tvrdého biznisu, ísť do služby, lebo ja si uvedomujem, že práca v kuchyni je podporná služba. Hlavná služba je to, čo sa deje tam v hangári a to, že si mladí ľudia odovzdávajú svoj život Pánu Ježišovi. To je tá hlavná služba. Mňa nemusí byť vidieť. Ja som tá podporná služba. Ale tá drina má v tom zmysel, že vidím, že tí mladí ľudia naozaj niečo prežívajú. A ja mám 65 rokov, tak ako Rezová matka. A chcem ešte zažiť niečo, čo sa mladých ľudí dotýka. Chcem byť pri tom. A tak veľmi žehnám tomuto miestu, žehnám Campfestu a všetko, čo sa deje, nech nám Pán Boh pomáha. Je to neskutočné, veľakrát sa stane podľa nie našich predstav, oveľa viacej sa stane. A to, že som ja mohol prežiť vypočutie mojich modlitieb a stretnúť sa s ľuďmi, ktorí sa za mňa modlili, to je úžasné. A ja si myslím, že toto sa bude diať aj počas tých ďalších dní a toto prajem každému. Ďakujem. Ahojte, volám sa Milka. A ja chcem povedať svedectvo možno predovšetkým pre tých z vás, ktorí ste tu prvýkrát a počul som, že vás je tu veľmi veľa. A tak ja som bola na Campfeste prvýkrát, keď som mala 17. A možno pre vás už dnes, aj keď ste tu prvýkrát, tak je bežné, že ste už predtým zažili chvály a modlitby v spoločenstve a jedno s druhým. A ja keď som prišiel prvýkrát na Campfest, tak som prvýkrát zažila chvály, videla som ľudí, ktorí dvíhajú ruky a nechápala som, čo robia. Nerozumela som, skade čítajú tie modlitby, ktoré sa modlia. A nerozumela som tomu, prečo majú Biblie a tak. Ale vydržala som to, neodišla som domov, aj keď mi to bolo všetko divné. Prišla som rovnako dobrovoľníčka, nebola som to ako účastník. Takže to bola pre mňa taká rýchlo škola. Ale nerozumela som jednej veci, keď som tu bola. Tie vonkajšie prejavy ma až tak nefascinovali, ako skôr to, že prečo ja nemám to, čo majú tí ľudia, prečo nemám takú radosť, prečo nemám taký pokoj, prečo nemám také spoločenstvo. A nerozumela som tomu preto, lebo ja som mala v podstate šťastný život, ja som mala, v podstate som nemala nejakú extra pubertu, brutálnu, akože
dobré rodinné zázemie, v pohode v škole, jednoducho akože fajn život, ale začalo mi docvakávať, že toto je možno to, čo mi Boh chcel dať a čo chcel zmeniť, lebo takmer celú moju strednú školu som, napriek tomu, že som bola kvázi v pohode, tak skoro každý večer, keď už bolo proste, keď som bola sama na izbe a tak, tak som zažívala neskutočnú samotu a veľakrát som zaspávala s plačom a aj keď som nevedela presne, či sa modlím k Bohu, ale volala som niekde hore, že niekto proste zmizne a trvalo to zhruba 3 roky. A keďže som sa nemala na koho obrátiť, tak som si myslela, že to asi tak je, taký životný stav, že to proste, že taká samota je asi normálna, aj keď som mala kopu priateľov a tak. A až keď som prišla na Campfest, tak som cítila, že toto je to, čo mi možno chýba a čo proste ten Boh, ktorého nepoznám, mi chce dať. A bol presne takýto čas, ako teraz, takáto Danielova generácia, keď neviem, či sa to vtedy tak volalo. Ešte to bolo v Tatranskej Lomnici. A bol vtedy, neviem už, ako sa volal ten pán, ale mal kázanie o tom, ako Ježiš rozmnožil 5 chlebov a 2 ryby. A on to fyzicky aj spravil, že doniesol ten pán, doniesol 5 chlebov a 2 ryby a medzi zhruba taký počet ľudí, ako ste vy, to proste, akože mu to pomocníci rozdeľovali, každý dostal takú malú jednohúbku z toho. A potom sa spýtal, že najedli ste sa? A samozrejme, že co sa nedalo najesť, tak on hovorí, no jasné, že nie, lebo ja nie som Ježiš. Ja vám nemôžem dať to, čo vám môže dať len Ježiš. A potom vysvetlil evanjelium. A ja som si povedala, tak buď teraz, a keď mám takúto príležitosť, alebo nikdy proste, buď príjmem to pozvanie a príjmem tú možno odpoveď na to moje niekoľkoročné volanie do prázdna, alebo nechám celý ten Campfest preplávať a znova prídem domov a znova budem v tej samote, v tej opustenosti, tak som si povedal, že nemám čo stratiť. Tak možno, že vidím za blázna a možno a riskoval som, že sa pripojím k tomu zástupu ľudí, ktorí dvíhajú ruky a robia všetky tie čudné veci. Ale bolo mi to jedno, bol som v takom zúfalom stave, že som si povedal, že vyskúšam. A tak som nepovedal si to už úplne presne, lebo to bolo dávno, ale viem, že som skončila na kolenách, v slzách a plakala som pred Bohom, ktorého som v tej chvíli spoznávala. A odtedy som okrem jedného roku stále verná Campfestu, bo pochopiteľne to taká moja srdcovka, keďže som to spoznala Pána Boha ako Otca. Ale hlavne toto som, s tým, čo som sa chcela pozdierať, že využite ten čas, ktorý tu máte na Campfeste, každú jednu chvíľu na modlitbu, na rozhovor, na čokoľvek, čo sa vám to ponúka, lebo je to dar od Otca. A tak ako ja som vtedy som si myslela, že som sa tu ocitla náhodou, tak Boh to mal pripravené a už roky to plánoval, že sa tu so mnou stretne, takže toľko. Ďakujem. Dobre. Počujete? Super. Tak ja som taký Marek, zdravím vás všetkých a chcel by som sa s vami zdieľať o tom, ako som ja tak stále objavujem, čo to znamená žiť s Bohom. Sa to tak ťažko formuluje doslov, ale myslím, že som z toho zažil možno ako viac než dosť veľa a dosť osobne, ako čo týka takého môjho osobného rastu. Aby som sa dostal tak k veci. Možno len tak narýchlo poviem, že Boha som tak objavil tak naživo, keď som mal 12 rokov. Bolo to také celkom také jednoduchosti, že som sa tak ako pamätám si taký ten prvý čas, keď som možno tak bol viac vnímavý v kostole, že som proste počúval farára, chcel sa odpovedať na otázky. A dal mi takú jednu knižku, ktorá tak o mne rezonovala, lebo tam sa písalo, že pokiaľ dáš ruku Ježišovi, tak on ťa nepustí a budeš s ním nasledovať a budeš kráčať po tej pravej ceste, po tej svojej ceste. A tak to asi nejak u mňa začalo, že ja som si tak, možno to znie tak hlúpo, a ja som sa pokúšal tak ako dať ruku Ježišovi a kráčať s ním ďalej. A naozaj som začal vnímať zmenu. Ako som ja proste taký ten starý človek, ktorý začal meniť na niekoho nového. A ja som začal tak vnímať do hĺbky veci.
ako nebudem hovoriť všetky podrobnosti, to by sme to asi bol neviem dokedy, ale proste my mali to a mne aj rodičia, aj okolie, že som sa začal meniť. A totiž nebol tu len Boh, bol tu aj ten druhý, teda diabol, a verím, že teraz, keď to už tak retrospektívne vnímam, tak že bol naozaj ten, kto chcel zabrániť tomu takému môjmu osobnému rastu, lebo stala sa jedna vec, ktorá ma tak veľmi zranila. Bola to síce len taká vyhrotená situácia, nebolo to, už teraz verím, že to nebolo presne tak, ako som to vtedy prežíval, ale bol čas, kedy som sa cítil otcom, tak svojim osobným ako fyzickým otcom neprijatý. Ja som proste jedna veta ma tak položila úplne k zemi a sa ma spýtal, či raz pred jednou písomkou, keď som sa učil, sa ma spýtal, či som padnutý na hlavu. A možno to vyznie tak hlúpo, že mňa to položilo, ale fakt tedy som, hlavne tedy, keď som potreboval a mal som takúto túžbu otcovi ukázať, že mám na to, alebo že s ním viem spolupracovať, tak sa stal pravý opak, že som cítil úplne jeho odmietnutie, ale až takým štýlom, že som pre neho nikto, že som proste úplný zbabelec, hlupák a tak ďalej, aké prívlastky k tomu ešte môžete priložiť. A odtedy som začal vnímať Boha trochu inak. Vlastne cez skrze svojho otca. A pretože otec sa prejavil ako niekto, kto ma zraňuje, alebo kto ma proste odsudzuje, alebo nejakým spôsobom podceňuje, dáva dole. Začal som vnímať Boha ako niekoho, kto ma skrze môjho otca tresta. Kto mi chce dokazovať, aký som lúzer, aký som proste spodina, aký stokár, alebo proste niečo také, čo je úplne nezmyselné a zbytočné. A začali sa tak pomaly, ale isto rozvíjať také moje sklony k mysliať na samovraždu a na proste na to, že ja nič neznamenám, že som úplná nula, proste špina, nič dobre zo mňa nebude a nič v živote nedokážem. Ale stále vo mne niečo také zostalo, taký ten popud, že pokiaľ Boh chce, aby som kráčal po tej správnej ceste, tak ja sa ho stále budem pýtať, že tak mi to ukáž, alebo proste keď je to tvoja vôľa, tak niečo urob a ja sa pokúsim po tej ceste kráčať. Tak začala akoby, bol to teda zlý čas, taký dosť zlý proces, takého spamätávania sa z toho akoby vyhnanstva duchovného, tak by som to povedal. Z takého, to nebolo duševná, ale to už verím, to bola duchovná vec, ktorá ma tak pustihla, že som sa vnímal ako sirotu, že proste som bez otca, že nie som nikto normálny, že som ako lúzer a tak ďalej. To asi prešli také 4 roky, nie, alebo tak 3, ktoré ma tak formovali veľmi výrazne. Nastúpil som na výšku, nevedel som, aký si kolektív nájdem, proste ako vydržím to tam bez mimo domu, ďaleko v Brne a stalo sa, že som len tak ako narazil na ľudí, ktorí ma tak veľmi zasiahli narazil som na ľudí, ktorým boli ako rodina, ktorí ma tak učili kráčať s Bohom. Myslím, že ako viac hovoriť o tom, tak podrobne nemusím, len základnou vec, čo chcem povedať, je, že mi Boh ukázal hlavne teraz, že ma miluje a že som pre neho niekto veľmi významný a že mám zmysel. Mne sa strašne páči tento slogán tohto campfestu, jednoducho v ňom. Ja tak veľmi túžim žiť jednoducho v ňom, proste nie ako niekto oddelený od neho, alebo niekto, kto sa pred ním skrýva, kto má možno strach pred ním, alebo kto sa pred ním hanbí, ale ktorý tak naozaj naplno prežíva každú
životnú udalosť, jednoduchosť v ňom, jednoducho zjednotení s ním. A to je tá identita, ktorú som sa vlastne tie roky snažil hľadať. Vtedy, keď som si žil tak zle, tak na nič, tak mimo. A k tomu pozývam aj vás všetkých, že pokiaľ ste obdobnými etapami prešli v živote, že proste, že váš život nemá zmysel, alebo niečo obdobné, tak hovorím, že to je ako aj za seba, aj za svoje svedectvo, že to je hrozná lož, že to nepochádza od nikoho, len od diabla, alebo od nikoho iného. Lebo pravda je, že u vás je úžasný potenciál a Boh ho dokáže využiť. A to je tá moja rada, že jednoducho to prežite v ňom všetko a on si vás použije tak, ako si vás má použiť. Takže dobrý večer. Inak Mozunga. Abych vám vysvětlil, Mozunga není žádná nadávka pro vás. To není žádná nadávka. To svahilsky znamená běloch, takže jste všichni Mozungi pro mě. Vysvětlím vám, proč Mozunga. S kamarády jsme se rozhodli, že pojedeme na konferenci do Švédska. Trvalo to 7 dní. Víte, jak jsou Švédi zapálení, prostě plní života. Jenomže moje kamarádka se rozhodla, že tam zůstaneme díl. Tak jsme tam zůstali necelé 3 měsíce a bydleli jsme u starých Švédů. Bylo jim asi 80, ale vypadali tak na 60. Protože Švédy je prostě postraný i na starý kolena. A my s kamarádkou jsme měli obrovský sen, že chceme do Afriky. Úplně prostě, my jsme úplně zažraní do Afriky, prostě v Černoši a černošský chvály a prostě všechno, co se týká Afriky, to prostě je naše úplně top. Jenomže Afrika něco stojí. Afrika tu nemáte za 5-10 tisíc. Ta letenka nás, my jsme se dívali na letenky, že bychom letěli jakože v rámci misie. Jenomže když chcete sehnat 20 tisíc jako student, to na zemi nenajdete. Jestli někdo jo, tak mu gratuluju. A ti staří Švédi to na nás viděli, že prostě potom strašně prahneme a oni ten rok stavili 60 let od své svatby. Takže měli, myslím, diamantovou. Nevíte, diamantová svatba, nebo nějaká prostě svatba. Měli hodně velké výročí a chtěli spolu jet na druhou stranu světa do Ameriky a prostě tam prožít svoje kdyby, nové líbánky, nebo jak by to oni popsali. A oni viděli, že my potom hodně prahneme a pro nás bylo požehnáním. Oni řekli, že tu svatbu posunou a oni nám na ruku nám dali 60 tisíc švédských korun, což máte krát 3. Což má 3 koruny v českých penězích, to máte asi 180 tisíc. A prostě my jsme nevěděli, jak se jim máme odvděčit. A oni prostě řekli, že to máme jako požehnání a že prostě ať si za to zaplatíme letenku. Letenka stála v té době asi 20 tisíc, jako tam a 20 zpátky, takže 40. Takže 80 za oba dva lidi. A plus samozřejmě očkování, léky a podobně. A díky ním jsme se ocitli ve Rwandě. Jestli víte, kde je Rwanda, doufám, že všichni víte, kde je Rwanda, aspoň trochu. Afrika. Byla tam před 20 lety genocida. Já si myslím, že vlastně si to pamatuje, tu genocidu. Ne jako naživo, ale prostě, že o tom byla. No prostě taková malá, chudá, rozvojová země uprostřed. Jestli víte, kde je Kenia, kam jezdí všichni na žirafy, na slony, tak my jsme byli kousek od nich. A můžu vám říct, že člověk si uvědomil, my jsme tam dělali vlastně humanitární činnost a jednak jsme stavěli domy a pro mě bylo asi největším požehnáním to, že si člověk vyzkoušel plno zajímavých věcí, například, že jak my tady máme prostě maso skoro každý druhý den, tak ve Rwandě je maso dvakrát týdně a to máte opravdu malý kousek, jinak oni vás maso absolutně neznají. I když jste bydleli u rodiny, která měla hodně, jakože prostě měli dobytek, tak oni prostě jenom kvůli naší počasti, oni zabili to zvíře jedno a to nám upekli. A pro mě bylo největším asi svědectvím to, že jsem si uvědomil, jaká je to prostě boží milost, že žijeme v Evropě, kde máme všechno dostupné, kde máme všechno, na co si vzpomeneme. A kdo říká, že se má fakt hodně špatně, a kdo furt bude všechno brblat, tak ať jde do Afriky, tam si vyzkouší, jaký to je, prostě žít v chýši, nad hlavou, omlouvám se všem děvčatům, nad hlavama lezou pavouci, šváby. Tříhvězdičkový hotel vypadá tak, že tam spíte na tvrdé madraci.
ale prostě zážitek to pro mě byl a můžu vám říct, že Černoši, co se týká víry v Boha, jsou mnohem rozjetější než my Evropani. Myslím si, že bychom si některé věci od nich mohli učit a jsem tím Švedům strašně zavázaný, že jsme tam mohli být jako tým a že jsme, tam byla jedna paní, ona byla vdova, ona měla 7 dětí, měla to od věku 10 až půl roku a její manžel nežil, protože zemřel na AIDS, ona naštěstí byla zdravá, ale on zemřel na AIDS, protože se nakazil, protože už po sobě nežili a měla nemocnou matku. A měla, byly tam záplavy, ona neměla dům, ona neměla kde ty děti složit. My jsme jí postavili úplně nový dům z těch jejich cihel. Sice to nevypadá, jak co máme tady, ale prostě byl to dům, kde ona mohla bydlet. A ona nám na to upekla rybu, což pro nás je normální, pro ně je to zázrak. A uvědomil jsem si, buďme rádi, že žijeme tady a že je to obrovská milost a že člověk má být fakt vděčný za to, co má, protože jsou lidi, kteří to fakt nemají. Toť vše. Ahojte. Ja som Marek a som tu s manželkou a nechcem hovoriť veľmi o sebe, skôr by som chcel hovoriť o rodine mojej manželky, do ktorej som sa priženil a od začiatku tak mi tá rodina ležala na srdci a ma bolelo to, čo som videl v tej rodine. A manželkina matka má dvojičku a ešte majú brata. A od začiatku som videl v ich vzťahoch, a ešte poviem to, čo myslím, že je dôležité, že všetci traja majú svoje rodiny a sú veriaci kresťania, ktorí ctia Boha, verím. Ale ich vzájomné vzťahy tomu žiadnym spôsobom nenasvedčovali. A veľa sme tak s manželkou sa stretávali s jednými aj s druhými a videli sme proste neprekonateľné ako keby rozdiely, ktoré mali nejaké svoje príčiny v detstve a potom a vzťahy vo firme, ktoré proste tú rodinu rozdelili. A asi to skúsim jednoducho, zlé vzťahy, zlé, veľa horkosti a neodpustenia a takých vzájomných, taká proste sklamaná dôvera a vzájomné také výčitky a pocity ukrivdenosti a sú tomu asi 2 roky, čo vidím ako Pán Boh láme tvrdosť v tejto rodine a on určite na tom pracuje už dlhšie, ale vidím, že cez ťažké skúšky, ktoré zažíva táto rodina, ako Pán Boh dokáže meniť naše tvrdé ľudské srdce. A v podstate manželkina mama prišla o dcéru má ťažké choroby, ťažkú reumu, problémy s imunitou. A okrem toho, v podstate oni majú rodinnú firmu, do ktorej, keď vstúpila niekedy v roku okolo 2009-10, tak proste tá firma začala ísť dolu vodou a všetko, a investovali do nej peniaze, o ktoré prišli a celé to tú rodinnú situáciu ešte zhoršilo aj tie vzťahy. A asi pred 2 rokmi na Vianoce sme sa stretli ako rodina. Bolo také prvé stretnutie, kde Pán Boh týchto súrodencov priviedol dokopy a
A oni začali vzájomne tak sa pozerať do minulosti a spoločne rozprávať o tých veciach a vzájomne si proste vyznávať svoje hriechy a hovoriť o krivdách, ktoré pociťujú a tam niekde to začalo, ale potom tie vzťahy sa vyzeralo to, že sa ešte zhoršili. A tento rok sme mali ísť tá manželkina teta žije v Juhoafrickej republike so svojou rodinou a ona v takej túžbe byť s tou rodinou zaplatila taký apartman v Chorvátsku, kde pozvala celú tú rodinu. Ale ten ich brat tam odmietol ísť kvôli proste zlým vzťahom s otcom a nedoriešeným vzťahom s manželkynými rodičmi. A celé to vyzeralo úplne beznádejne, ale nakoniec po takých pôstoch a modlitbách, a nehovorím, že to je príčina, prečo Pán Boh koná, ale vidím, že Pán Boh proste sa odohrali pred tou dovolenkou také nejaké kľúčové rozhovory, kde oni naozaj si odpustili a vyčistili vzťahy a bol to pre mňa veľký zázrak, že tie tri rodiny súrodenecké, ktoré si dokázali byť tak vzdialené a tak si nerozumieť, ako zrazu boli spolu na dovolenke a my sme mali tú možnosť tam byť s nimi a prežili sme veľmi dobrý čas a bolo to také ťažké, stále som niekde sa objavovala vo vzťahu mojej manželky k jej mame, tá tvrdosť, taká tvrdosť, neschopnosť, ako keby neschopnosť proste vzájomne sa milovať a tak si, neviem, žiť v takom porozumení, v takom prijatí. A v podstate posledný deň na tej dovolenke už sme mali odchádzať na druhý deň a sme zrazu volali susedia, že im horí dom a teda tým mojim svokrovcom vlastne zhorela časť domu, v ktorej býval manželkin strýko aj časť ich domu. A keď som sa modlil, tak a videl som proste, to bol pre mňa veľmi silný moment, kedy som videl celú tú, ako keby tú rodinu spolu plakať a nariekať a bolo to niečo ako ťažké, ale zároveň verím, že veľmi dobre. A prvú vec, čo som vnímal, že toto sa musí, ako keby musí diať pretože je tvrdé naše srdce. Že není ako keby... A ja som čítal Jeremiáša v tom čase a keby znovu a znovu Pán Boh volal tých ľudí k sebe, volal ich, aby sa navrátili k nemu, aby proste opustili svoje zlé cesty. Ale oni asi to potrebujeme niekedy prechádzať a to, aby Pán Boh dopustil tak ťažké veci, aby sme sa navrátili k nemu. A ja to vidím na tých sestrách, na máme mojej manželky aj na jej sestre, ako proste tá ťažká situácia v rodine, ako ich znovu proste pritiahla tak blízko až do takej vydanosti Bohu. A cez túto udalosť, cez to zhorenisko, ako keby Pán Boh ešte viac združil tú rodinu, ešte viac ako keby to zmýšľanie, ktoré mali, tak mohli vidieť, že je nepravdivé, že je v mnohom klamlivé, že ten brat, o ktorom si mysleli, že ich v mnohom poškodil, že sa obohatil na ich úkor, tak on bol prvý, ktorý bol tam v tom zhorenom dome a proste pracoval a mnohorakým spôsobom aj s manželkou sa im snažili pomôcť. A,
A ja len... asi iba jediné, čo chcem povedať, je, že a tak nás povzbudiť, že nenechajme dôjsť naše vzťahy až sem, kde Pán Boh musí používať také tie tvrdé nástroje alebo dopustiť veci, ktoré ja verím, že budú na dobré. Ja v mnohom vidím, ako skrze to, a to už je ale iný príbeh, ako mnoho ľudí proste sa zapojilo do toho, ako mnoho ľudí proste prakticky, finančne, duchovne im teraz pomáha, ako to zmobilizovalo mesto aj zbor, ako v priebehu veľmi krátkeho času ten dom už sa stavia. Ale len to som chcel povedať, že nenechajme zatvrdnúť naše srdcia a nenechajme si ukradnúť to požehnanie, ktoré máme vo vzťahoch a v rodinách. A haleluja, že Pán Boh robí toto v našich rodinách, že obnovuje vzťahy, tak mám z toho veľkú radosť. Ďakujem. Tak čaute, ja som Maťo. Dúfam, že ma dobre počuť. Áno. Tak môžem začať tak, že na úvod Pána Boha som spoznal, keď som mal 15 rokov. Bol to pre mňa taký vtedy veľmi, veľmi vzácny čas, veľmi krásny. A snažil som sa všetko, čo bolo v mojom živote, všetko, čo bolo zlé, čo som dovtedy robil, nie podľa toho, ako Boh káže, som sa snažil meniť. Darilo sa mi to, aj keď niektoré veci boli veľmi ťažké. No, po čase prišla taká asi najväčšia skúška v mojom živote. Veľmi som ako ochorel. A bola to taká psychická porucha. Jedno s druhým bolo toho viac. No, najhoršie bolo na tom, že diabol sa ma cez to pokúsil zničiť úplne. No, mne sa veľmi ťažko o tom rozprávať, to som fakt ešte nikomu nikdy nerozprával. Takto. Začalo to nejako takto, že stále som mal také myšlienky o Bohu, že niečo je zlé s ním, že by mohlo byť bez neho horšie, že by bolo bez neho lepšie, teda. Diabol sa snažil mi tak Boha zhnusiť. V začiatku som modulával, potom niektoré veci ma prepadli, niektoré veci som si nevedel odpovedať. Choroba sa stupňovala. Nevedel som o tom, že som nejako chorý, myslel som si, že to je... Nevedel som si to ani vysvetliť. Boli to asi také 3 mesiace najťažšie v mojom živote. Dospávalo to do takého štádia, že som sa tak psychicky zrutil, že... Ma diabol presvedčil, že som zatratený, že už nemá zmysel tu byť. Že... On tomu predchádzalo veľa, veľa boju, ako ja som sa snažil strašne. No... Nezvládol som to. Ako nemôžem povedať, že... Asi to tak malo teda byť, že som tým musel prejsť. Teraz už som síce za to vďačný, lebo vidím veľa pozitív. Ale pamätám si, ako môj ocko plakal, čo ja som mal s môjim ockom dosť zlý vzťah, by som povedal. Málo sme sa rozprávali. Veľmi málo až. A taký vzťah, taký skôr pracovný, by som povedal. Keďže som z dediny, veľa tam je práce. A väčšinou sme sa videli, iba keď som pomáhal na dvore a takto. Viac menej nič. Keď mi mamka hovorila, že plaču každý deň, že čo sa so mnou deje, tak aj mňa to tak veľmi posilňovalo. No, stále sa to stupňovalo, bolo to horšie a horšie. Niektoré dni boli také, že proste to bolo úplne, úplne zlé. Ako ja som si fakt nevedel už predstaviť, že môže byť niečo horšie. A na druhý deň som prosil, aby sa to vrátilo. Aspoň to, čo bolo predtým. Ako ja už... Mne to nejaký čas, čo tu prešiel, ako rány sa zahojili. Ale viem, že posledné také 3 dni, čo som bol na tom najhoršie, čo... Tak ja som fakt nevidel smysel tu ostať nejak. Ako
fakt ja už som nechodil ani nerozprával sa. Som nedokázal jesť, nedokázal som nič. On sa stále začal Boh konať a zachránil ma a ja nemôžem povedať, že ja som do toho vtedy niečo dal, lebo ja som nebol schopný absolútne nič zrobiť. A dnes tu stojím a som veľmi rád, že tu s vami môžem byť. A tak som taký živý dôkaz toho, že Boh sa o vás postará vždy. Tak to asi všetko, čo som chcel povedať. Ahojte, moje meno Martina. Dneska, keď som sa modlil, cítil som, že som vám povedal jedno svedectvo z Campfestu spred dvoch rokoch. To bol rok 2013 a v podstate ja som v tom roku prechádzal dosť zlým časom. A v podstate niektorí, navonok som sa možno tváril, že v pohode, ale vnútri som dosť zle, dosť trpel a dosť bol ubolený. Viete, rozdiel, keď vám niekto zje večeru a keď niekto z vášho života utrhne poriadny kus. No a to sa mi v podstate stalo a bol som v takom dlhom období, kde som vlastne sa nevedel ísť ani dopredu, ani dozadu a tam, kde som bol, tak to bolo maximálne nepríjemné. No a pamätám si, že v ten rok som ani nešiel ako duchovný poradca, ale som išiel už len ako normálny účastník, lebo som vedel, že v tom stave som nebol schopný slúžiť duchovne. No a išiel som s očakávaním, že vlastne, že Boh ma dá dohromady, lebo som vyslovene cítil, ako moja duša bola akoby až poškodená, proste úplne umrtvená. A som si, a vy ste si hovorili, som si tak hovoril, že to už akorát taký stav na psychiatriu, lebo som si s tým nevedel pohnúť a v podstate nevedel som, s kým by som to mohol riešiť, aby sa za to modlil, aby sa to pohlo. No a vtedy som išiel za ním kamarátom z duchovného poradenstva, no a som na ňa modlil a vďaka Bohu vtedy to veľmi sa pohlo, ale ešte stále to nebolo ono. No a potom ten posledný večer už boli taký čas, keď vlastne poradci a modlitevníci sa modlili za ľudí. A ja som tak prišiel k nejakej žene, potom som zistil, že stojí z toho zboru ako ja, čo som ani nevedel. No a ona mi vlastne zaviazala tú šnúrku, že ho stiahol s ním a sa na mňa modlila. A viem, že vtedy sa Boh neskutočne silno dotkol a úplne ma uzdravil a oslobodil a som cítil, ako sa, jak to povedať, tá bolesť, tá temnota, všetko to proste odišlo a prišiel radosť a prišiel pokoj neskutočný. A moji kamaráti, keď ma potom stretli, niektorí sú aj tu, tak keď ma zbadali, tak ma postavili do stredu, do kruhu a ma pozerali a že tebe sa čo stalo. A ja som pri tom nepovedal im ani slovo, ani nič, ale som proste plný radosti a svetu ducha. A v podstate mi bolo jedno, čo sa deje okolo mňa, som bol taký šťastný a happy. Potom mi hovoril, že aj som vyzeral ako babetko. Tak neviem, aké to možné, no. Tak tým som sa chcel podeliť, že Pán Boh je lekár a uzdraviteľ a vás pozbudí, aby ste očakávali na ňo, lebo je dosť možné, že to, čo od neho budete očakávať, vám aj dá. Ďakujem Bohu. Amen. OK, takže ja by som chcel povedať asi o tom, ako sa mi ako som dal život Bohu, že som už vedel, že som dal naozaj, lebo som to povedal možno 100-krát predtým a vždycky som chcel, že páne, že chcem, ale som si držal niektoré také veci, hej, že asi to asi nie treba držať tajné, že som si proste dal také, že manželstvo, že to asi keby som ti dal Bože, tak to by si asi zobral, alebo dačo také, hej, že asi, aha, neviem. A tak a som si ale nejaký dlhý čas som počúval kopu prednášok o tom, ako Boh naozaj nás má rád, ako naozaj chce, aby sme sa zdali len toho, na čo nás nestvoril, všetkých blbostí, všetkých zlých vecí, všetkých zranení a neviem čo, že to je celé, čo chce od nás, že fakt nič dobré nechce zobrať a odstrániť alebo niečo. A čo dobre dáme do jeho rúk, že je úplne bezpečný. Tak som tomu raz som proste vedel po niekoľko, čo som to možno mesiac počúval alebo čo, že som vedel, že úplne v srdci som si absolútne istý, že teraz ti Bože verím, že absolútne môžem pustiť všetko, že všetko, čo je v tvojich rukách, je úplne v najväčšom bezpečí, nič tam nie je skryté, alebo akože nejaké, že predo mnou skryté, že by som to nemohol získať, alebo niečo také, nič mi nechceš zobrať, že nie si zlodej, proste Bože, ty nie si žiaden zlodej. A tak som mu dal, že OK, tak ti to teraz dávam. A to, čo sa začalo diať odvtedy, bolo úplne brutálne a vždy som zažíval to, že som počul to učenie o tom, že raz máš zlý čas, raz máš dobrý čas, ale nikdy som to nezažíval. Ja som zažil, že buď mám stabilne zlý, akože 6 mesiacov, alebo celý zvyšok toho nikdy. Hej, že úplne dobrý. A som to zažil, že takú jemnú Božiu prítomnosť, žiadne také veľkolepé, ako som počul od mnohých, čo mali, že wow, že to sa stalo, tak prišiel Boh. Tak ja som zažil, že prišiel a tak jemne a zostal navždy. Hej, prišiel iba trochu viac a zostal navždy. A
A potom proste sa stalo, že keď som to spravil, tak keď zmizla tá vec, tá celý ten nápad o tom, že to môže, že to musí byť raz zlé, lebo už som bol tak dlho, som nemal nič zlé, som myslel, že moje nervy, už niečo prichádza zlé. Že čím dlhšie som nemal zlé, tým viac som sa začal báť, že bude niečo zlé, že tu bude nejaké zlé, keď už toľko rokov, že už niečo musí prísť a pritom to tak vôbec nie. A som zrazu, že keď som to pustil, že zrazu viem, že Boh mi dáva právo, že môžem byť šťastný od tohto momentu až navždy, lebo to nezávisí od okolností. Okolnosti sa môžu pokaziť ako chcú, ale proste stačí žiť z jeho prítomnosti, že ak teraz, ak som náhodou chvíľu není maximálne šialene šťastný, takže aha, asi mi chýba tvoja prítomnosť, stačí prísť k tebe a je to tam. A neviem, začalo to tým, že som fakt vedel, že nič mi nechce zobrať, nie je zlodej, on je maximálne najlepší Boh. A som mal taký obraz, keby som si držal takú pokladničku a keď sa o toho Boh dotkol, tak som bol, že čo robíš, chceš niečo zobrať, ne? A vtedy som spravil, že dávam preč tú ruku, že zober si to hneď z fleku, nemusím čakať 10 rokov, alebo čo, zober si to hneď. A brutálne, absolútne všetko zmizlo a neviem, či je to teologicky správne alebo niečo, ale proste zostalo to a už to neodchádza, proste je to 2 roky a viem, že to nikdy neodíde, že to je do konca života, že proste sorry, že už nič ma nemôže dostať, lebo nemusím žiť z okolností, že Ježiš zaplatil za okolnosti, ale kašľať na to, no a čo keď je niekto zlý na mňa, čo a keď musím vynášať smeti vždycky ja na izbe, alebo čo, čo mi s tým akože chcú spraviť, ja som mŕtvý proste, Ježiš ma zabil na kríži, sorry, akože už sa nemám čo mŕtvola sťažovať na takéto veci a fakt to nie je o tom, že som sa musel brániť, oh, že ja sa bránim, aby som nemusel cítiť sa zranený, že tento kôž vynášam zasa, to je také, že som vynášal kôže, že ten spolubicu tak strašne to spravil, som rozmýšľal aj, že počkať. Ale koľko mi toho Ježiš vlastne odpustil? A on mi odpustil absolútne všetko. Tak tento jeden smetný kôž odpustím spolubývajúcemu. Není problém, proste. No. A tak len to, že fakt nie je zlodej. Všetko, čo mu dáte, je v najbezpečnejších rukách a diabol sa bojí dotknúť Božích vecí. Akože vašich sa možno ešte dotkne, ale Božích, on si dá už pozor, není hlúpy, že by vás prenasledoval do svätyne svätých, lebo to je zlé miesto pre ňo. Sorry, akože to nedá. Tak to si zažívam asi. Istvo.